Hrať proti takémuto superovi, tak kvalitnému superovi je pre nás určite školou a dievčatám to ukáže, ktoré stránky ešte majú zlepšiť a aj to, ako sa na tom vrcholovom svetovom basketbale hraje a myslím si, že toto nás môže trošku posunúť ďalej a ľuďom sa to páčilo, takže škoda toho ešte, že to nebolo trošku tesnejšie, bolo by to určite pre toho diváka dramatickejšie a atraktívnejšie. Ak by sme to mali rozmeniť na drobné, čo ukázal najmä tento duel? Kde boli možno tie najväčšie nedostatky alebo tie najväčšie slabiny Spišskej Novej Vsi, na ktoré teda v konečnom účtovaní doplatila? Tak ťažko mi to je takto rýchlo hodnotiť, ale tak superové hráčky sú určite výborné v hre 1 na 1. Tam sme mali trošku problémy a samozrejme trochu plnenie tých individuálnych taktických pokynov, kdežto s tým máme trošku problém, s tým sa musíme popasovať a stále sa snažiť o ten stupienok v každom tom zápase byť lepší a lepší. V tom nasledujúcom kole čaká Spišiačky ďalší ťažký súper z Ružomberka. Podarí sa nejakým spôsobom sa nakopnúť pred záverom roka, aby potom po zmene číslice v roku sa možno odlepili a zmenili číslicu aj v rámci postavenia v tabuľke? Tak dievčatá si určite musia uvedomiť, že čo pre nás ten zápas znamená a musia určite dať do toho trošku viac, aj ako dali dneska a ukázať ľuďom, sebe hlavne, že ten basket vedia hrať a dokážu poraziť i Ružomberok.